trenérku Peťku, která už jednou tento pokus ukazovala a teď se koukněte, co aloe dokáže. Ďakujem veľmi pekne, je mi obrovskou cťou tu dneska byť a ukázať vám na vlastné oči, ako aloe vera funguje. Verte mi, že na svete neexistuje čistejšie a kvalitnejší aloe ako má Forever. Presvedčila som sa o tom sama pred 9 rokmi a toto aloe môžu od narodenia až po 100-ročných. Mám sama 2 malých synov, jeden okúsil aloe, keď mal 2 týždne a druhý, keď mal 2 dni. Naozaj netreba sa obávať, pretože toto aloe je zázračné. Čiže, čo vám idem teraz ukázať na vlastné oči, je to, ako funguje. A je to krásny, jednoduchý pokus, ktorý vám na vlastné oči ukáže účinky aloe vera gelu. Ja si tu pripravím, toto je obyčajná voda, do 3. pohára nalejem náš čarovný zázračný aloe vera gel. Vždy, keď robíme prezentáciu, tak hovoríme, že aloe vera gel podporuje zdravé trávenie, podporuje náš imunitný systém, zlepšuje trávenie a presne takto aj je. Teória je vždy pekná, je lepšie, keď to človek vidí na vlastné oči a ja som vďačná za tento pokus. Ja verím, že každý deň používate, alebo teda aspoň 2-3 krát do týždňa si umývate vlasy šampónom. Periete s pracím práškom, používate nejaké čistiace prostriedky na riad a všetko to robíme len z toho dôvodu, aby to bolo všetko čisté, krásne a zdravé. Nikto nám nepovie, alebo teda telo nám nevie povedať, že som špinavé znútra, očistí ma. To začne až vtedy, keď začnú nejaké zdravotné problémy. Ale na to, aby telo bolo stále očisťované a zbavené škodlivých látok a toxínov, ktoré či chceme alebo nechceme na dennej báze príjmame z ovzdušia, príjmame z potravy, príjmame možno keď niekto berie nejaké lieky dlhodobo, alebo ste dobrali nedávno antibiotika, to všetko sa zanáša naše telo. A vy keď to dennodenne neočisťujete, tak jednoducho potom začnú problémy. Takisto viete si predstaviť, že by ste si jeden deň neumýli zuby? Ten povlak, ten pocit, ja si to sama neviem predstaviť. A presne tak isto naše telo trpí, len nám to nevie povedať. Povie nám to, až keď teda nastane ten problém. A ja tie črevá a ten tráviaci systém dneska znázorním s takouto vifonkou a s týmto zafarbíme vodu a to sú presne tie toxíny, ktoré príjmame na dennej báze. A čo sa s našimi črevami stane? Presne takto sa znečistia. Je veľmi dôležité, aby sme pili dostatok tekutín, pretože naše telo sa skladá z väčšej časti z vody, ale keď my pijeme len dostatok veľa vody, tak jednoducho tie črevá sa neočistia s vodou. Potrebujú ten šampón na to, aby sa očistilo. A presne takým tým telovým šampónom je naše aloe vera. A pozrite sa, čo sa stane, keď si dáte ráno cez obed, od kedykoľvek, takto krásne sa naše črevá očistia. Čiže pravidelným užívaním a pitím aloe vera gelu zabezpečíte to, že vaše črevá a celý tráviaci systém bude v poriadku a presne to je najdôležitejšie, pretože tam sa nachádza 80% našej imunity. Čiže vízia, a misia, ktorú sme dostali, že Forever do každej rodiny, tak prosím vás, rozprávajte o tomto šampóne, ktorý dokáže zmeniť veľmi veľa v našom zdraví. Ďakujem veľmi pekne.